Slovenský šampionát rally podujatí sa ukončil podnikom v Bratislave. Keďže vo väčšine tried už nebolo o čo bojovať, niektorí z jazdcov sa preto pobrali do susedného Rakúska, kde sa tento rok zišla kvalitná konkurencia na OMV Waldviertel Rally, ktorá zmenila názov po minulom roku. Pamätali sme si ju totiž ešte ako Semperit Rally. 144 prihlásených posádok a medzi nimi aj štvorica Slovákov. Jazdci sa museli pripraviť na náročnú súťaž, veď počas 2 dní na nich čakalo 255 ostrých kilometrov a so spojovacími úsekmi bolo potrebné najazdiť až necelých 658. Jednou z posádok, ktorá už nemala na Slovensku o čo bojovať, bol Tibor Čerhalmi s Martinom Krajňákom. Tí sa aj v Rakúsku predstavili na osvedčenej technike Mitsubishi Lancer Evo 8. V tomto roku patrili medzi ostro sledované posádky. Dôvod bol jednoduchý. Prišli ako minuloroční víťazi produkčných vozidiel. Úlohu však nemali ľahkú, pretože v domácom šampionáte sa snažili jazdci vybojovať si predčasne tituly. Slabší rozbeh do súťaže rýchlo striasli a prepracovali sa na priebežné 6. miesto. V podstate dnešný prvý deň sa ide na šotoline, takže získať poznatky a jazdné vlastnosti na šotolinovom povrchu a po prípade umiestniť sa čo najlepšie. Takže dneska štartuje šotolinový deň, zajtra naopak sa ide asfalt, takže uvidíme po prvom kole. Slovenské posádky neboli v Rakúsku iba do počtu, veď nádejný iba 18-ročný Michal Riečica s českým spolujazdcom Jaroslavom Novákom na Subaru od úvodnej rýchlostnej skúšky nahnali všetkým strach, keď obsadili druhé miesto. V ďalšom priebehu sa začali prebúdzať favoriti a tak sa usadili po prvej etape na 7. mieste. A možno povedať, že šotolinový povrch prvej etapy im sadol ako uhliaty. Na slovenskej rally scéne tak opäť zrejme vyrastá nový talent. Nissan Sunny riadil Matej Knape, ktorý viezol spolujazdca Petra Švarca. Svojimi časmi sa pohybovali na začiatku 3. desiatky. Slovenskú štvoricu doplňala zmiešaná posádka Ivana Kapušanského a Gabriely Senderákovej. Na Fabii v triede N1, teda s motorom so zdvihovým objemom do 1,4 litra a poháňanou prednou nápravou patrili medzi najrýchlejších. Dĺžka prvej etapy poriadne zaťažila aj techniku a vyradila Slovákov z bojov o popredné priečky. Ako prvý sa porúčal Knapek so Švarcom, po 6 rýchlostných skúškach ich zradila prevodovka. Doslova horúce chvíle prežívala posádka Michala Riečicu, ktorý sa hneď po štarte do druhej etapy dostal do problémov. Prasklo im výfukové potrubie, ktoré neodvádzalo teplo a to sálalo do kabíny. Čo je však horšie, že teplote neodolalo riadenie a boli nútení odstúpiť. Mrzeli ich to o to viac, že súťaž mali dobre rozbehnutú a nenaplnili tak ciele pred podujatím dokončiť túto rally. Posádka Tibora Čerhalmiho s Martinom Krajňákom sa aklimatizovala na rakúskej šotoline veľmi rýchlo, o čom hovorili aj zrýchľujúce sa časy. Po 8. mieste v 3 rýchlostných skúškach sa prepracovali na 6. Ani Tiborovi však nebolo súdené dostať sa do cieľa tejto súťaže. Proti bola ešte v 8. rýchlostnej skúške prvého dňa v pravotočivej zákrute Skala, ktorá ukončila všetky ambície tejto posádky. Slovenskú zástavu tak do cieľa priniesol iba Ivan Kapušanský s Gabrielou Senderákovou. Vo svojej triede zvádzali súboj iba s jedinou posádkou, a to Čechom Přibilom. Z Rakúska si napokon odnášali prvenstvo v skupine, ale aj 9. miesto v majstrovstvách Európy a 17. miesto v absolútnom hodnotení, čo je dobrou vizitkou. Systémom štart-cieľ zvíťazila v prvej etape v triede N4 posádka Manfreda Štola, ktorý na špičkovej technike iba potvrdil svoje skúsenosti z prestížneho seriálu VRC. V ňom sa osedláva pre zmenu Citroën. Ich radosť však netrvala dlho, pretože hneď v úvode druhého súťažného dňa odstúpil pre technickú poruchu z prvého miesta. Rovnaký osud postihol aj Slovinca Jereba, ktorý odstupoval z druhej priečky. Šťastným víťazom rakúskeho podniku v produkčných vozidlách sa tak stal Bulhar Popov, jazdiaci na Mitsubishi 8. evolúcie. Český jazdec Štepán Vojtech sa na svojej 206 najvyššej špecifikácie zoznamoval so šotolínou a v absolútnom hodnotení obsadil druhé miesto. Absolútnym víťazom sa tak stal domáci jazdec Raimund Baumschlager na Mitsubishi Charisma.